rebríčku hodnot víťazí. Najväčšia závislosť, kariéra, kto zaspal, na toho nepočká. Egone, povedz nám niečo o dnešnom nahrávaní. Sekundu, ruky. Počkaj. Najväčšia závislosť, kariéra, kto zaspal, na toho nepočká. A potom Peťovi povedz, že ideš tam dohrávať solo na konci. Nebudeme už iných hlas, Peťo. Nie, iný hlas nie, len hlas tej pôjdete po tomto. No, lebo my nevedeli, že Danka to vykrie všetko. To zvládá bolo. Ja môžem takto pustiť, že to... Ani ona, ani Danka, čo tu bola. Bola tu, bola hádam 45 minút. Niečo po druhej prišla a preto ťa už odchádzala. Mm-hmm. Sa... Tvoje sestre odíde. Aj sa mierila dokonca. Tvoje deta, Agáta, ty mama rada, papa. Tvoje deta, Agáta, dobre sa postará. Thank you.
závislá, krásna žena. Večer, čo večer, toľko zvláštnych snov. Výstredné matónia, hlavky na ženy, pomáčovských snov. No to posledný nízko je šlak. Pustím ti to kúsok predtým. Krásna žena.